vážená komisia, vážení spolužiaci a všetci prítomní. Moje meno je Miriama Kovaríková a témou mojej študentskej umeleckej práce sú vzájomné vzťahy hudby a matematiky od antiky až po 20. storočie. V nasledujúcich minútach by som vám chcela predstaviť niekoľko hudobných teoretikov, matematikov, ale aj hudobných skladateľov, ktorí sa práve zaoberali týmito vzájomnými vzťahmi a tak prispeli k tomu, aby dnešná teória hudby bola tým, či nie. Tak všetko to začalo už v starovekom Grécku, na čele s Pythagorom. Pythagoras bol to jeden z najvplyvnejších gréckych mysliteľov a matematikov. Žil v rokoch približne 580 až 500 pred našim letopočtom a zaoberal sa zákonmi akustiky a harmonie. Zaoberal sa otázkou, či je možné vymyslieť nejaký pomocný nástroj na to, aby sme zistili, ako človek počuje a tým sluch ako zmysel systematizovať. Na základe tejto otázky vymyslel kvázi hudobný nástroj, nazývaný monokord, kde bola jedna struna, v bode A bola ozvučnica, v bodoch B a C boli pohyblivé kobylky, v bode D bola kladka a bod B predstavoval závažie. Pythagoras túto strunu jednak vyvažoval týmto závažím, ale na druhej strane ju vedel aj deliť alebo násobiť. Týmito pokusmi a touto experimentálnou metódou došiel k záveru, že intervály sa dajú vyjadriť pomocou pomerov celých čísel, a to tak, že interval oktávy dostal vtedy a len vtedy, ak dĺžku jednej struny porovnal s dvojnásobkom struny s pôvodnou dĺžkou. Takýmto delením a násobením strún došiel k tomu, že čistá oktáva je vlastne zlomok 1 polovica alebo číslo 2. Podľa toho, či išlo o interval spodnej alebo vrchnej oktávy. Taktiež dokázal prísť na interval čistej kvinty a taktiež aj veľkej sekundy. Keďže veľkú sekundu vidíme, že musia to byť dve čisté kvinty nahor a potom ešte tam musí byť jedna oktáva nahor, pretože sme od C1 prídeme do B2 a musíme sa vrátiť do D1. Čiže takto veľká sekunda rovná sa 9/8. S Pythagorom sa spája aj pythagorejské ladenie, kde rozhodujúcim intervalom bola kvinta. Do tohto pythagorejského ladenia spadá pentatonika a heptatonika. Dala som ukážku heptatoniky, ktorá sa vytvárala tak, že od tónu veľké F sa vytvorilo 5 kvintových krokov nahor a 1 kvintový krok nadol. A potom tóny presahujúce malú oktávu preradil do tejto malej oktávy. Stavebnými kameňmi heptatoniky, ako môžeme vidieť v tomto najspodnejšom riadku, tak bol interval 9/8, čo predstavoval pythagorejský celý tón, nazývaný aj tónos. A potom bol to interval od čísla 256/243, ktorý bol malý pythagorejský poltón alebo lina. Pythagorová heptatonika, alebo celý ten jeho systém, nebol práve najideálnejší, pretože boli tam rôzne odchýlky, tak potom prišlo k odklonu od pythagorejského myslenia. A s týmto odklonom sa spája meno Aristoxenos Starentu. Žil v rokoch 350 pred našim letopočtom a napísal dielo Elementy harmonie, kde skúmal to, alebo v podstate prišiel na to, že tónové sústavy pozostávajú z tetrachordov. Teda vytvoril teóriu tónových sústav, ktoré vznikli rozdelením heptatoniky na dve skupiny po štyroch tónoch tak, že v každom z nich okrajové tóny tvorili interval kvarty. A potom tie štvrtónové skupiny nazval tetrachordy. Zistil, že tvorením tetrachordu od každého tónu heptatoniky dôjdeme len k trom typom tetrachordu, a to k lyrickému, frigickému a dórskému. A taktiež postavením takýchto dvoch tetrachordov nad seba nám vznikli tri stupnice, ktoré my teraz poznáme ako stredoveké módy, a to lyrická, frigická a dórska. Ešte keď sa môžem vrátiť k tomu Aristoxenovi, tak zástupcovia tohto Aristoxenovho učenia sa volali harmonici a brali okrem kvinty a oktávy, tak do úvahy brali aj tercie.
čo bol rozdiel od Pythagorasa. Teda od Pythagora. Nejakým skladateľom a hudobným teoretikom bol Josefo Zarlino, ten žil podstatne neskôr ako Aristoxenos, ale taktiež sa zaoberal otázkou ladenia a opieral sa o Aristoxenovú školu. Stavebné kamene pythagorejskej sústavy, teda tie oktavy a kvinty, respektíve mohla tu byť aj kvarta na miesto kvinty, a pomery ich relatívnych výšok, dané číslami 1 ku 2 ku 3 ku 4, rozšíril až k číslu 6. Tak sa základnými intervalmi pre vznik stupnice stala oktáva, kvinta a tercia. Išlo o veľkú terciu, tak sme dostali durovú stupnicu, v prirodzenom ladení, ak o malú terciu, tak sme dostali molovú stupnicu. Vyslovil to, že jednotlivé intervaly zniejú najharmonickejšie vtedy, ak ich frekvencie sú v pomere malých prírodzených čísel. Najkonsonantnejšie intervaly by mali mať pomer frekvencií didymického ladenia, pretože to aristoxenovské ladenie sa nazývalo aj didymické čisté, a že tieto pomery sa dajú získať aj matematicky, a to pomocou matematických vzorcov. Vzorec pre priemer aritmetický a harmonický. Ak by sme si za malé čísla A, B dosadili dvojku a jednotku, čo nám predstavuje pomer oktávy, tak zistíme, že z jedného priemeru nám vyjde kvinta a z druhého kvarta, čo je vlastne rozloženie našej oktávy. Počiatky 18. storočia, a nielen 18. ale trošku skôr, sa nám spájajú s troma menami, ako je Simon Stevin, Andreas Werkmeister a Josef Petzval. Simon Stevin a Andreas Werkmeister formulovali prvé zákonitosti rovnomerného temperovaného ladenia. A práve Andreas Werkmeister, ktorý bol barokovým organistom, tak on sa ich snažil zaviesť aj do praktickej hudby. Josef Petzval, na rozdiel od nich, odvodil podmienku, ktorú musí spĺňať každá temperovaná sústava. A išlo o požiadavku o čo najmenej rozladených kvintách a terciách. Teda musel zaviesť tzv. Temperatúry, sú to akési premenné, ktoré by mali byť veľmi malé alebo veľmi, veľmi malo rozdielne od čísla 1. A na základe toho dospel k dvom rovniciam o troch neznámych. A tým pádom potom mohol prehlásiť, že temperatúra kvinty musí byť súčinom temperatúr veľkej tercie a malej tercie. Čo je vlastne podmienka pre správne temperované ladenie. Rovnomerne temperované ladenie nám rozdeľuje oktavu na 12 rovnakých poltónov a tie sa ešte delia na menšie jednotky, na centy. Je však dôležité podotknúť, že práve toto to rozdelenie tej oktávy na centy sa udialo až v 19. storočí. 100 centov nám vyjadruje 1 polton a tým pádom oktáva obsahuje 1200 centov. Ak by sme chceli prepočítať frekvencie intervalu na počet centov, tak máme tu takýto nepríliš náročný výpočet, ale treba aj sa zlomiariť. Ďalej sa dostávame k Jeanovi Philippovi Rameauovi. Bol jeden z najvýznamnejších francúzskych skladateľov a hudobných teoretikov, ktorý pôsobil v hudobnom baroku. On veril, že nekonečný sled celých čísel je elegantne zahrnutý v prírode, a to pod maskou sérií frekvencií. Vo svojom diele, ktoré samozrejme neviem prečítať, ale v voľnom preklade znamená pojednanie o harmónii zredukovanej na jej prírodné zákony, hovorí, že hudobný tón, napríklad tón vytvorený vibrujúcou strunou nástroja, je vrstvením základného tónu a jeho alikvotných tónov. A že harmonické frekvencie, teda frekvencie alikvotných tónov, sú násobkami frekvencie základných tónov a sú dané kladnými číslami. Tu mám tabuľku, ktorá nám ilustruje to, ako sa vrství základný tón, tón A1, ktorý má frekvenciu 440 Hz. A tóny, ktoré spolu s ním počujeme, prvý, druhý a tretí alikvotný tón. Čiže si je to dvojnásobok, trojnásobok až štvornásobok. Ľudské ucho môže počuť také 4 až 5 alikvotných tónov spolu s niemcím základným tónom.
vravel, že odkedy sú základné objekty v matematike odvodené od sledov kladných celých čísel, tak matematika je v podstate sama súčasťou hudby. Leonardo Fibonacci bol talianský matematik a vraví sa, že bol najoriginálnejší a najschopnejší v stredovekom kresťanskom svete. Napísal dielo Liber Abaci, alebo diela o Abaku, v ktorom okrem uvedenia indoarabských číslic a desiatkovej sústavy vyvinul aj matematickú teóriu, ktorá konštruovala nekonečnú postupnosť čísel. Táto postupnosť čísel je charakteristická tým, že od tretieho člena, teda od čísla 2, je postupnosť taká, že každé nasledujúce číslo je súčtom jeho dvoch predchádzajúcich. Čiže dvojka je súčtom jednotky a dvojky, trojka jednotky a dvojky. Dvojka jednotky a jednotky, takto. A tak ďalej. Nič mi na to nebolo také zaujímavé, keby to nesúviselo so zlatým rezom, respektíve pomerom. Ide o to, že ak každé číslo A, verme tomu, a predelíme číslom B, ktoré mu predchádza, ako tu číslo 2 sme predelili číslom 1, tak dostaneme postupnosť Fibonacciho zlomkov, ktorá nám bude konvergovať, teda bude sa približovať k istej konštante, čo je iracionálne číslo φ. A toto iracionálne číslo φ, ktoré predstavuje hodnotu 1,6180339 a tak ďalej, tak nazývame zlatý rez. Tento zlatý rez ako pojem už definoval Euklides, starogrécky matematik, ktorý žil okolo roku 300 pred našim letopočtom. A potom talianský matematik Luca Bartolomeo Pacioli povedal, že zlatý rez sa dá najlepšie znázorniť na úsečke, kde sa musí rovnať, kde keď úsečku rozdelíme na dve rôzne časti, ten dlhší úsek, keď v pomere s kratším úsekom, sa musí rovnať dĺžke celej úsečky k tomu dlhšiemu úseku. A tu nám tiež pri akomkoľvek zvolení rozmerov úsečky nám vždy bude dávať číslo φ. Prečo o tom zlatom reze hovorím? Tak zlatý rez sa nevyskytuje len v prírode, ale vyskytuje sa aj v hudbe. Aj keď nie je veľmi zrejme, či práve Johann Sebastian Bach išiel cieľene za tým zlatým rezom, či o ňom mal nejaké povedomie, ale je zrejme, že zlatý rez sa v jeho dielach najzdá. Ide o dielo Temperovaný klavír a minimálne dva jeho prelúdia hovoria o tom, že zlatý rez je tam a dá sa tam nájsť. Je to prelúdium číslo 3 a hádam najznámejšie prelúdium číslo 1. Zlatý rez v týchto prelúdiách môže znamenať buď významnú zmenu v štruktúre, alebo harmonické napätie, signalizujúce buď vrchol skladby, alebo potrebu harmonického uvoľnenia. Zlatý rez v hudbe práve v týchto prelúdiách sa dá nájsť tak, keď celkový počet taktov predelíme zlatým číslom φ, tak nájdeme takt, v ktorom sa tento zlatý rez nachádza. Práve prelúdiu číslo 1, v tom prelúdiu C-dur, je zlatý rez v 22. takte, kde Bach anticipuje návrat do toniky a uvoľňovanie vzniknutého napätia. Ďalšou oblasťou, do ktorej zasahuje matematika, je kvintový a kvartový kruh. Kvintový a kvartový kruh je vizuálnym reprezentovaním vzťahov medzi 12 tónmi chromatickej stupnice, predznamenaniami s nimi korešpondujúcimi a tiež durovými a molovými tóninami s nimi spojenými. S týmto pojmom sa nám spája meno Nikolaj Bilecký, ktorý žil okolo rokov 1630 až 1680. Bol to hudobný teoretik a skladateľ ukrajinskej národnosti a vo svojom diele Gramatika v jeho diele je prvýkrát objavený kvintový kruh, ktorý slúžil jeho študentom ako nástroj pre komponovanie. Mohli by sme sa spýtať, že prečo vlastne ten kvintový a kvartový kruh, prečo nie terciový alebo tomu sextový kruh.
Ide o to, ak by sme si zobrali malú terciu, tak kroky intervalu malej tercie nám pokryjú tóny, ak by sme šli od tónu C, iba C, dis, fis, A a C. Čo nám vlastne nedáva celú stupnicu. A tu je ten dôvod. Máme akúsi definíciu, ktorá hovorí, nech stupnica má nejakých n tónov. Cyklickým pohybom po stupnici v krokoch o veľkosti m pokrieme každý tón n danej stupnice vtedy a len vtedy, keď platí, že čísla m a n sú nesúdeliteľné. Čo v matematike znamená, že čísla m a n, ich najväčší spoločný deliteľ je číslo 1. Prvý príklad je ten kvintový kruh, pretože n nám predstavuje počet poltónov na našej stupnici. Číslo m nám predstavuje počet poltónov, ktoré sú v kvinte, čiže je to 7 poltónov. Číslo 7 a číslo 12 nemajú žiaden iný spoločný deliteľ ako číslo 1. Čiže to sedí. Avšak, ak by sme si zobrali interval, v ktorom sú len 3 poltóny a na našej stupnici je 12 poltónov, tak číslo 3 a číslo 12 majú najväčšieho spoločného deliteľa číslo 3, čo je rôzne od jednotky. Čiže to znamená, že interval, ktorý má len 3 poltóny, tak nám nepokrie celú našu stupnicu. Všetky tóny našej stupnice. A tak to bude so všetkými poltónmi a všetkými intervalmi, ktoré sú rôzne od kvinty a kvarty. Dostávame sa do matematiky a hudby 20. storočia a do smeru do dekafónia. Ide o kompozičnú techniku založenú na zrovnoprávnení všetkých 12 tónov chromatickej stupnice a na racionálnom organizovaní týchto tónov. Ide o to, že v prísnej do dekafónii sa nesmie žiaden tón zopakovať skôr, kým nezaznie všetkých ostatných 11 tónov. S dodekafóniou súvisia najmenej 3 mená, ktoré sú napísané. Je to Jefim Golišev, bol to ukrajinský skladateľ a maliar a bol to tvorca prvého predvedeného 12-tónového diela, nazvané Sláčikové trio. Ďalším bol Jozef Matthias Hauer, ktorý bol to rakúsky skladateľ a hudobný teoretik a zapodieval sa melodickými líniami, ktoré vznikli z kombinácií 12 rôznych tónov. Ide o to, že vytvoril tie kombinácie 12 tónov, lebo inak by ten proces komponovania bol rýchlo vyčerpaný. A tak, keď vytvoril tie kombinácie, čo znamená 12 faktoriál, čo je číslo 479 miliónov 1600 variácií, ktoré usporiadal do 44 tabuliek, tak vznikli takmer nekonečné alebo obrovské množstvo nejakých kombinácií a toho, ako ten daný skladateľ mohol tú kompozíciu vytvoriť. Pretože ak je obmedzený len na 12 tónov, tak je to veľmi zložité urobiť niečo inovatívne. Ďalším skladateľom bol Arnold Schönberg, ktorého považujeme za otca do dekafónie. Ak sa pozrieme na to, ako zostavíte 12-tónový rad, tak číslo, ako matematické číslo, v tejto hudbe nám označuje buď poradie jednotlivých tónov v rade, alebo kvalitu intervalu. Napríklad pre rozpetie malej sekundy až veľkej septimy nadobúdajú čísla hodnoty 1 až 11. Takto, keď si skladateľ očísluje tých 12 chromatických tónov, v stupnici od 1 po 12, tak potom ich môže usporiadovať vertikálne alebo horizontálne. Nesmie sa to číslo zopakovať skôr, než vyčerpa všetky ostatné čísla. Pre dostatočný počet materiálu sa taktiež vytvorili zo základného radu 3 nové rady a je to hrák radu, teda hračí postup, potom horizontálna inverzia radu základného a potom rak tejto inverzie. Ďalej prichádzame k seriálnej technike, je to už vyšší stupeň organizovania hudobného materiálu a je to vytváranie sérií, sa netýka len melodickej línie. S touto seriálnou technikou sa spája najznámejšie meno a je to Pierre Boulez, bol to francúzsky hudobný skladateľ, klavirista a dirigent. S ním sa spájajú jeho transpozičné tabuľky, alebo nazvané aj šachovnice,
Na obrázku vidíme jeho transpozičné tabuľky ku dielu polyfonie X pre 17 solových nástrojov. Prvá tabuľka, označená písmenom Z, nám predstavuje základný rad a tabuľka druhá, označená písmenom P, nám predstavuje inverziu toho základného radu. A v týchto tabuľkách dokázal zhrnúť všetko, nielen tónové výšky, nielen výšku tónu, ale taktiež rytmus, taktiež artikuláciu a tiež dynamiku. Napríklad číslo 1 nám označovalo, teda označuje 2/30 notu a číslo 12 označuje notu s bodkou. Potom čísla, ktoré sú zakružkované, nám označujú dynamiku. Číslo 1 v krúžku je piano pianissimo a číslo 12 je forte fortissimo. A taktiež tie, ktoré sú v štvorčekoch, tak nám označujú rôzny spôsob artikulácie hudobných nástrojov. Na záver chcem predstaviť stochastickú hudbu. Ide o skladateľskú techniku, v ktorej výber jednotlivých zvukov vyplýva z použitia teórie pravdepodobnosti, čo je jedna z oblastí matematiky. So stochastickou hudbou sa spája meno Janis Xenakis, grécky hudobný skladateľ, ktorý sa chcel prostredníctvom využitia stochastických zákonitostí dopracovať k akémusi druhu voľnej, improvizovanej, otvorenej hudby a úplne voľnej hudobnej forme. Napísal dielo Metastasis a ním chcel dokázať, že k výsledkom dodekafonizmu a serializmu možno dôjsť tiež vytvorením hudby založenej na zákonitostiach počtu pravdepodobností, čo na väčšej hudobnej ploche zaistí vznik obdobných hudobných útvarov. Ako je napísané, tak bol nielen hudobným skladateľom, ale bol aj architektom a získal angažmá v parížskom ateliéri Corbusiera a kolaboroval pri návrhu paviliónu Philips v Bruseli. Tento pavilión vyzerá nasledovne, teda aj už nie stojí. A toto je pôvodná partitúra skladby Metastasis. A ako môžeme vidieť, tak dosť sa podobá na nejaké hyperboly a paraboly. A práve táto skladba a tento náčrt tejto skladby mu bol predlohou k návrhu aj toho paviliónu, ktorý sme videli pred chvíľou. Takže je tu jasná spätosť aj hudby s architektúrou a túto hudbu a architektúru preklenula matematika a matematické pojmy. A toto tu je ešte partitúra Metastázy pre orchester. Čiže sú tam samozrejme nejaké tie vysvetlinky a podobne. Takže to by bolo od mňa všetko. Ďakujem za pozornosť. Otváram diskusiu aj k tejto téme. Vy ste nám to tak rýchlo zobrali, tú literatúru odtiaľ prečo sme nemali možnosť zistiť, že či v veľkej miery je už toto tu tak k dispozícii slovenskej, respektíve českej literatúre. Zväčšite nám to hej, bolo. Áno, samozrejme. Ja som tam už dávala aj tie odkazy tých obrázkov, ktoré boli použité. Aha, to sú odkazy na obrázky. Ale nie všetky. Nie všetky internetové zdroje, ktoré sú vedené, sú len obrázky. Sú to aj články. Ja viem, výber literatúry, lebo tam ešte bude doplnená literatúra. Stierada Kohoutka, to je zaujímavé, už do 60. rokov písalo tieto ľudby a dokonca definoval Xenakisovu hudbu. Ako prvá etapa bol kompiútorovej hudby. Vlastne matematicky vzorcami zdôvodnou to, čo neskôr sa používalo ako vzorce počítačov na vytvorenie počítačových programov. A tu zahraničnú, lebo veľa je tam anglické, ste si mali možnosť prekladať sama, ako ste si pomáhali? Sama.
sama, hej? Miriam, mňa by zaujímalo, ak môžem, odkiaľ ste čerpali informáciu o Zlatom reze a Johannovi Sebastianovi Bachovi? To som tiež čerpala z anglickej knihy, ktorú som našla. Mám len jednu výtku v tomto prípade, že veľmi rýchlo ste to prešli, že snad by som sa tomu aspoň venovala, lebo je to veľmi zaujímavá vec, keďže vieme, že Zlatý rez je prevažne vo vytvárnom a suchárskom umení známy. A v hudbe menej, aby som sa tomu trošku venovala aspoň jednou, dvoma ukážkami prezentáciou, alebo sa len trošku sústrediť. A potom, samozrejme, že vaša práca sa mi páčila, to musím uznať od A do Z. Mám len niekoľko poznámok. Možno, že je to len moja otázka, že prečo ste uviedli tri tetrachordy a nie tak, ako majú ísť, čiže dorsky, frigicky, ale ste to uviedli v inom poradí a mixolidicky ste vynechali. Prečo? Ja som čerpala z literatúry, takže takže ja som, myslím si, že to bolo v zdroji od Špeldu. Dobre, ja... to si len overte, ja nehovorím, že tam má byť. Teda myslím si, že by tam mal byť. Ako ono je tam doplnené, že on to samozrejme potom ešte sú aj tie, keď je hypo. Dobre, to sú odvodené tetrachordy, hej? Ten hypo sa prekladá, tá štvorka, ten štvorzvuk sa potom dáva pred ten klasický, ale u hypo. A hyper je iné, hej? Takže tam je potom tých 8 modov, ale to je už ako v cirkevnej hudbe, jasné. Ale prečo si tam nedali ten tý mixolidický? Potom ma trošku zaskočilo, že ste tam skákali z obdobia. Najprv ste povedali barok a potom ste začali o tom Zlatom reze v Trečente, v 13. storočí. Že chronologicky by som to zoradila asi. Tak ako, hej, to asi áno, ale napríklad, čo sa týka ladenia, tak som tam tiež skákala, ale to som nechcela zase rozdeliť tie veci od ladenia. Ne, niečo sa nedá. Tak pouvažujte, dobre. To je len môj názor, áno? Všetko. Zaujímavé, že tam ten pokiaľ ide o Bacha, to je známa aj v slovenskej literatúre. Závazky to spomína už vo svojom známom životopise, že Bach pravdepodobne poznal Zlatý rez, to pravdepodobne kvôli tomu, že nemal univerzitné vzdelanie. Ale Johann Sebastian Bach mal všetku matematickú literatúru, ktorá sa dotýkala akéhokoľvek spôsobu vzťahu hudba a matematika. To znamená, bolo tam z nášho pohľadu možno málo, ale 26 kníh, ktoré sa dotýkali jeho knihy z matematiky. O tomto Zlatých rezov u Bacha sa stále trošku špekuluje, či to je náhoda, alebo to je Zlatý rez. Ale v hudbe 20. storočia, keď hovorila o tom, tam je možno minimálne tak využitý Zlatý rez v hudbe, ako je po vytvárne umenie. Od Bartóka, od jeho hudba pre sláčiky, Vície na stoja čelestu, to je typický príklad Zlatého rezu a od toho obdobia, to je začiatok 30. rokov, v každom jednom diele je tak potom by tú líniu mohla... Toto je, ona túto líniu má v práci, ale to tam bude prezentovať. Nech som sa jej zastávať, ale som nech sa to nedá všetko spomínať. Som nečítala celú prácu. Dobre. Ešte potom tam, len na doplnenie, to tam všetko samozrejme bude. Vlastne to 20. storočie znamená návrat k tomu, čo vôbec vždy existovalo. V 20. roku 18. storočia sa hovorila, no, hudba je hraná a spievaná matematika. A to v súčasnosti vlastne platí. Ja len trošku na ozrejmenie, pán doktor Žabka na hudobnej vede v Bratislave robí s týmito programami a ja som nechcel tomu veriť, že mi oskenoval partitúru Bacha a za 30 sekúnd mi to vyšlo jednom matematickom vzorce na dva riadky. Takže všetko sa dá teraz, už tie programy sú také, že všetko sa skutočne viaže na matematiku. A tie prvotné, tam samozrejme tie práce ešte by mohlo byť spomenúť, tie intervalové vzťahy, ktoré ešte Pythagoras dal, vplývajú na stavbu hudobných nástrojov. Alebo ich deformácie, to je jasná vec. Niektoré nepodarky alebo zlepšenia neznamenajú zvukovať kvalitu. To je bielý systém, ktorý
zvykla intervalové kvalite trošku na negatívne vplyvne na svoje. To vidíme v tvári, nedalo to fakt. Dobrý. A my máme taký znak uzavrelý. Ďakujeme veľmi pekne.